Milé diváčky a diváci, pozdravujem vás, sledujete Hry. Predstavte si, že každý deň začínate tým, že idete po vodu do lesa. Rómske rodiny v Palote takto žijú už desiatky rokov, pretože v ich príbytkoch netečie ani kvapka. Bez vody je však celá obec a nádej na zmenu je stále v nedohľadne. Samospráva totiž priznáva, že na riešenie jednoducho nemá peniaze. Palota je malá obec v okrese Medzilaborce na východnom Slovensku. Žije tu približne 180 obyvateľov, z toho je asi 80 Rómov. Rómske rodiny bývajú na začiatku obce v nízkoštandardných bytoch, kde už 10 ročia nemajú v domoch vodovodné prípojky. Могли малай 14 шидов, no. A my pani dali, aby odladilo, tedy. O papučilo, romeđilo mi pani nas. My ich na zadžidilo čave, da celo bežili nas, niš celo životu. My nadikle su da pani, na Ivana na bešle. Hibinalo da pani fur, po kampatera vinete taven lehas a hibinal fejzami go pani. Pitnú aj užitkovú vodu si Rómovia nosia z lesného prameňa nedaleko obce. Piste nonile, to ne problem, bol tá prvá juta parate a druhá spalo pani. No. Ten prameň bol niekoľkokrát akože braný na rozbor a vychádzali dobré výsledky, že to bola pitná voda. Akurát ja sa ďal mu to pani za pínu čaju, tá značky nie na svale ide. Sinente pie posopí na katarperna, pijajna. Problém s vodovodnými prípojkami sa však netýka len Rómov. Celá dedina nemá akože verejný vodovod. Aj okolité obce bojujú s pitnou vodou. Nie sú tu bežne vodovody poťahané s pitnou vodou a ľudia musia fungovať len na tom, že si kupujú balenú vodu. Tá nerómska časť ako rieši to, že nemajú pitnú vodu? Každý má pri dome vykopanú studňu. Pri tých domoch samozrejme není tá voda až tak vyhovujúca, no ale bohužiaľ iné východisko není. Palota v tom nie je sama. Na Slovensku je približne 140 rómskych osád a v takmer polovici z nich nemajú ľudia prístup ani k pitnej vode. Obce sa opakovane snažia získať podporu z projektov, ktoré by mohli priniesť riešenie, no ich úspešnosť je nízka. Starosta Paloty hovorí, že obec podala viacero žiadostí o financovanie vodovodných prípojok. Neúspela však ani v jednej výzve. Skúšali sme, ale nepodarilo sa tomu nikdy, lebo furt boli také podmienky nastavené, že proste sa to nedalo. Určite by bolo treba do budúcnosti rozmýšľať nad tým, že vybudovať ten verejný vodovod a tým napojiť aj vlastne rómsku osadu. Len vám hovorím, že pokiaľ do toho nezasiahne štát alebo nejaká vyššia moc, tak obce, také malé obce, my máme problém prežiť a nie, že by sme sa púšťali do takých megaprojektov, jak je vybudovanie vodovodu v celej dedine. Rómovia v Palote už prestávajú veriť, že raz budú žiť lepšie a že si budú môcť doma pustiť pitnú vodu z vodovodu. Na helamen pani. Na ne šanca, bo na ne lovo pravda. Z Paloty Robert Hamburg-Baďo, Roma Television. V dôsledku požiarov chatrčí zomrelo v novembri už 5 rómskych detí. Napriek tomu sa riešenie problému nestalo prioritou parlamentu. Upozornila na to poslankyňa Vladimíra Marcinková zo strany Sloboda a Solidarita. Pripomenula požiare v Mašličkove a v Kozárovciach, ktoré si vyžiadali životy detí. Ale to, že nám tu zomrelo 5 detí v priebehu 8-10 dní v chudobných podmienkach, naozaj len kvôli tomu, že si chceli prikúriť a nechceli primrznúť, to je tak škandalózne, že my tomuto nevenujeme prioritu v rámci rokovania Národnej rady, že je mi z toho až ľúto a trápne, poviem. Premiér Robert Fico oznámil, že vláde nenavrhne odškodnenie pozostalých po tragických požiaroch v Mašličkove a Kozárovciach. Argumentoval tým, že matka v Mašličkove nechala svoje 2 deti v chatrči a preto podľa neho nejde o prípad hodný finančného odškodnenia. Pričom ocenil začatie trestného stíhania vo veci usmrtenia. Združenie miest a obcí Slovenska žiada vládu, aby našla peniaze na pokračovanie projektu tzv. Rómskych liadok. Predseda združenia Jozef Božík zdôraznil, že sú pre samosprávy veľmi dôležité a ich ukončenie by ohrozilo bezpečnosť v obciach a mestách. Úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity poskytol Gelnici vyše 160 000 eur na projektovú dokumentáciu k sociálnym nájomným domom v lokalite Pod Hájom. Mesto následne chce žiadať o eurofondy a postaviť asi 50 domčekov.
Nové bývanie má presťahovať časť miestnych Rómov z nevyhovujúcich a nelegálnych obydlí v centre, na Hnileckej ulici a v osade Háj. Mnohé základné školy na Slovensku majú problém so záškoláctvom a podobne je to aj v obci Víťaz. Niektorí žiaci tam vyučovanie vynechávajú, čo obmedzuje ich vzdelanie. Pomoc obci priniesol národný projekt Rozvojové tímy. Záškoláctvo je problémom pre mnohé základné školy na Slovensku. Svoje o tom vie aj tá z obce Víťaz. Približne tretina jej žiakov dlhodobo vynechávala vyučovanie. Deti nechodili do školy, rodičia proste nezáležalo im na tom, aby deti sa zúčastňovali vzdelávania v škole, brali to benevolentne, deti ostávali doma, chodili na drevo, chodili na rôzne plody, starali sa o svojich mladších súrodencov alebo nemali si čo obliecť a obuť. V obci Víťaz žije viac ako 2000 ľudí, z toho približne 400 Rómov. Väčšina z nich býva na okraji dediny, v rómskej osade. Tam má svoj príbytok aj pani Lacková. Jej deti odmietali chodiť do základnej školy. A milunge penáš džanan škola bod zakanalin la zuprtana avna. Zamnas prijepaš dromi marde na šenas mangi. Džanas ke mama boka i džanas. Pokima bava zadale buči. A tu men prelande kerena zvyka, alebo ispide nás len hojme pirena do škola? Lava zdenuj tavin man car škola letaju na avna, zde na šenas mangi. Základná škola vo Víťazi zápasila s nepravidelnou dochádzkou rómskych detí niekoľko rokov. V školskom roku 2020 až 2021 žiaci z osady nazbierali vyše 1000 neospravedlnených hodín. O rok neskôr ich bolo približne 500. To sa odzrkadlilo aj na ich výsledkoch. Pre dieťa, ktoré sa nezúčastňuje vzdelávania, určite to má vplyv na jeho výchovno-vzdelávacie výsledky a žiaci potom opakujú ročník. Základná škola vo Víťazi nie je jediná, ktorá má takýto problém. Za minulý školský rok, teda za rok 2024 až 2025, išlo približne o 100 škôl, ktoré mali absenciu na jedného žiaka v priemere 356 hodín ročne, čo predstavuje asi tretinu celého vyučovacieho času. Zlú situáciu vo Víťazi pomohol zmeniť národný projekt Rozvojové tímy, ktorý patrí pod úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity. Jeho členovia pracujú priamo pri osade a stali sa mostom medzi školou, rodičmi a žiakmi. Zamestnanci rozvojových tímoch pracujú na tom, aby si s deťmi robili domáce úlohy, aby im vysvetľovali to, čo v škole nepochopia. Komunikujú s rodičmi, robia sa tu rodičovské združenia, škola sem chodí a vlastne je to fajn, že je to takto prepojené, nakoľko sa potom môžu aj rodičia doma venovať týmto deťom. Keď nađe nam engo čavorare škola, non džas palende, avim pekem prelende vika, daravin li navri maročavi džanare škola. Savoreja menge da pomožine, hele marotkinca savoreja. Ojte navlen vy myšky me navri, o hodziny. Môžete pomôcť, ukázať navzájom. Odkedy funguje rozvojový tím v obci, tak naša spolupráca, musím vyzdvihnúť, je na veľmi dobrej úrovni. Čo sa týka dochádzky žiakov, takisto čo sa týka stretnutia učiteľov s rodičmi, a taktiež čo sa týka správania a hygieny žiakov. Keby tu neboli rozvojové tímy, tak určite má problém každá rodina, možno tá slabšia, jednoduchšia so zaškoláctvom. Robert Hamburg-Baďo, Roma Television. Viera dokáže meniť životy ľudí. Dôkazom sú aj Rómovia z obce Letanovce, ktorým cesta k Bohu dala nádej a ukázala nový smer. Vďaka viere sa zmenili ich rodiny, každodenné návyky aj pohľad na budúcnosť. V Letanovciach žije takmer 2200 obyvateľov, z toho približne polovica sú Rómovia. Bývajú v segregovanej osade s názvom Strelníky. Práve tam pred približne 10 rokmi vzniklo Centrum pastorácie Rómov. V roku 2015 sme začali spolu s Rómami stavať toto centrum, v ktorom teraz sa nachádzame. Odvtedy robí tu rôzne stretnutia s rôznymi skupinami. To znamená deti, mládež, ženy, proste rôzne takéto skupiny. Plus slavíme tu sväté omše, máme liturgiu. V Letanovciach sa všetko začalo bohoslužbami. Miestnej rómskej komunite viera zmenila život. Manžel bol alkoholik,
veľa pil. Tak sa mi zle žilo, aj sme sa rozjedli a začal tu chodiť. Vtedy sa mi zmenil život úplne inak. Už nepije, už je v dome pokoj. Nedrogujem nič, starám sa o tie deti, čo to s nimi chodím a tak. Máme tu takých ľudí, ktorí predtým jednoducho žili úplne iným spôsobom života. Mnohí, napríklad aj ten alkoholizmus bol, hej. A ten život sa naozaj zmenil vďaka evanjeliu a vďaka viere. Zmenila to tá viera život, lebo furt som sa modlila a Boh si ma vypočul. Normálne tu so mnou každú sobotu chodí, kedy nie. Keď nemá, že tak, ale chodí so mnou. Miestny kňaz hovorí, že zmena v životoch Rómov prišla postupne. Najprv začali chodiť len na kázne, neskôr sa zapájali aj do rôznych cirkevných aktivít. Z niekoľkých veriacich sa počase stali desiatky až stovky ľudí. Najprv som chodila sama s deťmi, potom normálne som sa modlila, aby že celá rodina bola spasená a toto sa naozaj stalo. Potom mama, otec tu chodia. Ja som predtým nikdy nevedel, že čo to je svätá omša. Nevedel som sa modliť, nevedel som nič o Bohu. Teraz máme tu pána farára, pani zastupkyňu, pán Šelky, ktorí sa nám tu venujú a sa trošku aspoň starajú o tom, aby sme boli s Ježišom, aby sme mali vzťah s ním. Je to aj vďaka tomu, že asi aj z tej Božej milosti tu vznikol taký veľmi pekný tím ľudí, veľmi zaujímavo poskladaných. To znamená, že sme tu my, katolícki kňazi, ja aj pán kaplan. A začali sme veľmi úzko spolupracovať s našimi školami. To je cirkevná základná škola v Letanovciach a špeciálna základná škola. A k tomu už tu vlastne s radou miestnych Rómov sa nám pridávajú vlastne samotní miestni Rómovia, ktorí takisto pomáhajú a spolupracujú s nami. Takže vznikol tu taký veľmi pekný tím ľudí, ktorí veľmi dobre spolupracuje. Na Slovensku je oficiálne registrovaných 18 cirkví a náboženských spoločností. Ku katolíckej viere sa pri poslednom sčítaní obyvateľov prihlásilo takmer 60% ľudí. Medzi nimi aj mnohí Rómovia. Ja asi neviem, či aj poznám neveriaceho Róma. Takže tu je veľká viera v Boha. V Letanovciach tak vznikla komunita, kde sa dnes otvárajú nové témy. Rodina, vzťahy, vzdelávanie detí aj vzájomná pomoc. Príbeh tejto rómskej osady ukazuje, že zmena môže prísť aj tam, kde by ju mnohí nečakali. Pre tunajších Rómov sa kostol stal miestom, ktoré im dalo novú nádej aj nový začiatok. Veľmi som vďačná, že som poznala Boha. Chcem ešte viac, aby tu chodili ľudí, modlím sa za nich. Bez Boha by som nemala ani zmysel života. Z Letanoviec Robert Hamburg-Baggio, Roma Television. Prestížne ocenenie Roma Spirit 2025 pozná svojich laureátov. V kategórii média si cenu odniesol náš kolega Robert Hamburg-Baggio. O víťazoch rozhodla odborná porota, ktorá ocenila jeho dlhoročnú novinárskú prácu a prínos autentického hlasu mladej rómskej generácie. Robert Hamburg-Baggio je redaktorom Roma Television už viac ako 12 rokov. Vo svojich reportážach sa pravidelne venuje témam chudoby, bývania a diskriminácie, no taktiež prináša aj pozitívne príklady úspešných Rómov zo Slovenska i zo zahraničia. Za túto dlhodobú a systematickú prácu mu odborná porota udelila cenu Roma Spirit 2025 v kategórii média. Robert Hamburg-Baggio. Sú naozaj takisto vážne kandidáti, blahoželáme. Ma to veľmi potešilo a zároveň to vnímam ako aj česť a taktiež aj veľkú zodpovednosť do budúcna, pretože to, čo robím, asi robím dobre a mám v tom pokračovať. Robert Hamburg-Baggio v rámci Roma Television pripravuje od roku 2016 rómsky magazín, ktorý vysiela STVR a moderuje reláciu Ahoj Romale.
Je to veľmi dôležité sa venovať aj tejto oblasti, informovať objektívne o tom, ako sú na tom rómske komunity na Slovensku. Vidím, že naozaj to má zmysel, potrebujeme to a je veľmi potrebné to, aby na Slovensku bolo čo možno najviac rómskych redaktorov a moderátorov, takže dúfam, že to tak aj bude. Roma Spirit dlhodobo patrí medzi najprestížnejšie ocenenia na Slovensku. Okrem víťaza v kategórii média porota vyhlásila aj ďalších 6 laureátov, a to napríklad v kategóriách spoločnosť a zamestnávateľ, nezisková organizácia, kultúra alebo čin roka. Tento rok sme dostali 163 nominácií a z nich bolo veľmi ťažké vybrať. Treba oceňovať a hovoriť o tých ľuďoch, ktorí pomáhajú rómskym komunitám na Slovensku, pretože inak by sa ostatní ľudia o tom nerozvedeli. Takže aj Roma Spirit je skvelým príkladom toho, že treba to ukazovať, treba to podporovať a treba šíriť to dobro. Myslím si, že každý z nás môže urobiť viac. A ak naozaj chceme, aby sme vrátili menšinám úctu a dôstojnosť, no tak musíme preto všetci niečo urobiť. Pre Roma Television ide v Roma Spirit už o 3. úspech. Predtým bola ocenená televízia ako celok, neskôr jej zakladateľ Jozef Šivák a tento rok k nim pribudol aj redaktor Robert Hamburg-Badger. 3 ocenenia v 3 rôznych ročníkoch len potvrdzujú, že Roma Television dlhodobo patrí medzi najvýraznejších aktérov rómskej žurnalistiky a mediálnej reprezentácie na Slovensku. Čo by si chcel odkázať mladým Rómom, ktorí chcú byť úspešní ako ty? Neviem, či sám seba mám považovať za úspešného, ale určite by som im odkázal to, aby mali takúto víziu do budúcna, aby na sebe pracovali, aby sa hlavne vzdelávali, pretože ja som príkladom toho, že aj z veľmi chudobného prostredia, z ktorého pochádzam, som sa dostal len vďaka tomu vzdelaniu a toto si myslím, že je cesta aj pre mnohých Rómov, chudobných Rómov na Slovensku. Roma Spirit 2025 už teda pozná svojich laureátov. Gala večer hostila koncertná sála Slovenského rozhlasu a televízny záznam odvysiela aj Slovenská televízia 10. decembra pri príležitosti Medzinárodného dňa ľudských práv. Ivana Cibuľová, Roma Television. Milé diváčky a diváci, ďakujeme, že nás pozeráte, čítate a zdieľate. Naše štáby sú opäť v teréne a zaujímajú sa o vaše problémy. Dovidenia.